Je sobota, 15. október, podvečer. V súmraku večera babičky a detkovia s úsmevmi kráčajú do kultúrneho domu. Čaká tam na nich program nie len od našich najmenších, občerstvenie a pohoda. Nie je to krajšieho obdobia v prírode, ako je jeseň. Keď vietor zahrá krásne sfarbenými listami. Nie je to krajšieho a jemnejšieho pohľadenia, ako pohľadenie starého otca či starej mamy. Nie je to šťastnejších chvíľ, ako keď sú s nami. Každý z nás je svojím spôsobom pútnikom na ceste životom. Niekedy sa zastavíme, odpočinieme si a uvažujeme, koľko sme toho už prežili a čo všetko nás ešte v živote čaká. Všetko na svete môže človek zastaviť. Každý pohyb, každý nepokoj. Čo však nezastaví, nespomalí, je čas. Tak ako každý rok, aj tento rok sme pripravili opäť pre dôchodcov posedenie s nimi z titulu Mesiaca úcty k starším. Táto každoročná stretávka nám vychádza v októbri, niekedy máme začiatkom, niekedy koncom, teraz vyšlo teraz. Veľmi sa tešíme, že sa naplnil plný skoro celý kultúrny dom dôchodcami. Pripravili sme si pre nich kultúrny program, vystúpili detičky materskej škôlky, základnej školy s maďarským vyučovacím jazykom a pozvali sme si aj citarový súbor z Ebidu, ktorý nám spríjemnia ďalšie chvíľke kultúrneho programu. No po kultúrnom programe sme pripravili pre dôchodcov kapustnicu. Na stoloch majú napečené sladkosti, slané pagáčiky, pripravené varené vínko, kávičku, vodičku a dúfam, že sa naši dôchodcovia budú cítiť dobre. Pán starosta si pre nich pripravil krásne darčeky, ktorými ich chce potešiť. Sú to také podobe batériek. Pred rokom dostali tiež darček. Aj tento rok si na nich spomenul a pripravil pre nich niečo pekné. Na začiatku programu sa predstavil tanečný súbor mažoretky Mladosť. Klope dáždik, na zelený dáždik. Klope, klope, klope dážď, a ja budem rásť a rásť. Klop, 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 klop. Szívünk az ünnepen hangosabban dobog, a szeretet lángja benne fennen lobog. Szerető jósága, amellyel boldogít, minket szeretetre és jóságra tanít. Csak a naplemente pírja, amit látok. De amott, mintha fény gyulladna, ott, följebb. Vyvára mi dobroty, od koláča po pizzu a zaslúžila by si za to velikánsku kyticu. Babička naša milá, dávno si sa vydala, dnes je si najmladšia, no deti máš rada, za to tu ťa patrila. Dnes je si najmladšia, no deti máš rada, za to ti patrila. My gosh, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. You just beg to see me dance.
Tento program by sme neboli vedeli pripraviť bez pomoci kultúrnych a spoločenských organizácií, ako je Čemadok a Červený kríž, ktorým sa chcem ako poslankyňa poďakovať, že nám nezištne pomáhajú a bez nich by sme boli asi takí stratení. Ďakujem pekne.